Čo sa tých toaliet týka, vy to aj viete, aj ty, aj pán Lasica, že keď občas ideme na zájazdy, ja mám tak, mne sa to často stáva, že vbehnem, ale naozaj nechtiac na pánsku toaletu. No, no dobre, veď. No, tak, ale naozaj, počúvajte. Otázne. Je tam tá značka. Ale aká? Janičok, lebo to už teraz vidí, klobúčik. Alebo vidíš taký klobúčik, alebo sú také grafické, teraz nevieš, či je to muž alebo žena. No, aj muži nosia všetké klobúčiky. No, klobúčiky, nie, ale tak stáva sa mi to naozaj. Skratka, výhovorka sa nájde. Najhoršie, ale viete čo, že keď tam vbehnem, to je len jeden z najväčších trapasov. To je jeden z najväčších trapasov na svete a hoci sa mi to naozaj stáva, furt som nepripravená, že čo v takej chvíli mám povedať, najmä keď tam niekto je. No, tak naposledy vbehla som, bol tam samozrejme pán, vybavoval veci. Jak som tam vletela, tak sa obrátil, pozrel sa na mňa, hovorím si, ešte ma aj spozná, to bude niečo príšerné. Tak som povedal, Ježiš, prepáčte, v pohode. Hľadám svojho muža, nevideli ste ho tu? A absolútna, alogická, sprosta. Ale čo som mala už? No, nič už. No.